Dobré ráno, dnes je pondelok, 26. augusta. Moje meno je Diana a tak ako každý deň aj dnes, ti s Albertom prinášame množstvo zaujímavých správ, ktoré hýbu Slovenskom aj svetom. Začnem ja. Na začiatok tu máme správy zo Slovenska. Ministerstvo práce oznámilo, že ťažko zdravotne postihnuté osoby na Slovensku dostanú európske preukazy, ktoré umožnia využívať rovnaké výhody v celej Európskej únii. Táto zmena ovplyvní viac ako 180 tisíc Slovákov a prinesie zjednotenie práv ťažko zdravotne postihnutých občanov v rámci únie. Európsky preukaz bude obsahovať QR kód, ktorý potvrdí jeho pravosť a zabezpečí, že držitelia budú mať prístup k zľavám, osobnej asistencii a ďalším výhodám v celej Európskej únii. Preukazy by mali byť vydané najneskôr do januára 2026, pričom sa pripravuje aj ich digitálna verzia prostredníctvom aplikácie. Preukazy budú vydávané bez poplatkov a súčasné národné preukazy zostanú v platnosti. Celkové náklady pre štát sa odhadujú na 300 tisíc eur. Slovensko neplánuje obnoviť povinnú vojenskú službu, ale minister obrany Robert Kaliňák navrhuje vytvorenie dobrovoľnej národnej brigády. Táto brigáda, pozostávajúca z dobrovoľníkov a bývalých vojakov, by mala pomáhať pri živelných pohromách a chrániť strategické objekty v prípade konfliktu. Dobrovoľníci by absolvovali dvojtýžňový výcvik ročne. Návrh má byť predložený do konca roka. Politici diskutovali aj o návrhu premiéra Roberta Fica na odvolanie Michala Šimečku z funkcie podpredsedu parlamentu údajne pre prepojenie jeho rodiny na mimovládne organizácie. Michal Truban z Progresívneho Slovenska označil tento krok za snahu odvrátiť pozornosť od problémov vlády, ako sú zdravotníctvo a ceny potravín, a vníma ho ako pomstu za opozičnú prácu. Petícia na obranu kultúry žiada odvolanie ministerky kultúry Martiny Šimkovičovej a stala sa druhou najúspešnejšou v histórii Slovenska s viac ako 184 tisíc podpismi. Iniciovali ju umelci, vrátane Martina Šútovca, Zuzany Fialovej a Michala Hvoreckého, ktorí kritizujú ministerku za deštrukciu kultúrneho rezortu a šikanovanie odborníkov. Petícia vznikla po odvolaní riaditeľov Slovenskej národnej galérie a Slovenského národného divadla. Šimkovičová reagovala, že výmeny riaditeľov sú bežnou praxou a v súlade so zákonom. Ministerstvo podalo trestné oznámenie kvôli podozreniu z manipulácie podpisov v prvej petícii proti Šimkovičovej, vrátane falošných identít a neoprávneného prístupu do systému. Zvýšenie minimálnej mzdy na 816 eur od januára 2025 potešilo zamestnancov, ale vyvolalo obavy medzi zamestnávateľmi, pretože sa zvýšia aj príplatky za prácu v noci, cez víkendy a počas sviatkov. Firmy ako napríklad Košická sieť pekární varujú, že nárast nákladov môže byť pre nich problémom, pretože väčšina ich výroby prebieha v čase s vyššími príplatkami. Zamestnávatelia navrhovali možnosť určiť si výšku príplatkov sami, čo však odbory aj ministerstvo práce zamietli. Ekonom Ľuboš Pavelka tvrdí, že znižovanie príplatkov nie je správne, pretože Slováci už teraz zarábajú najmenej zo krajín V4. Súčasná minimálna mzda na Slovensku je 750 eur, čo podľa štúdie nepostačuje na dôstojný život. Pokrýva len 78% základných výdavkov. Štefan Hamran, bývalý šéf polície, zvažuje svoju budúcnosť v politike po tom, čo v eurovoľbách získal 29 tisíc hlasov za stranu Demokrati. Napriek tomu, že spolupráca s demokratmi stále trvá, Hamran rokuje aj s inými politickými subjektmi, vrátane strany SAS. Zároveň sa špekuluje o jeho zapojení do nového politického projektu, ktorý by mohol združiť stredopravé strany a konkurovať Smeru SD alebo Progresívnemu Slovensku. Hamran by mohol byť kľúčovou postavou v tomto projekte, ktorý by mohol viesť Ivan Korčok. Rozhodnutie o jeho budúcom politickom smerovaní sa očakáva v blízkej budúcnosti. Hamran, ktorý pôsobil ako policajný prezident od roku 2022 do 2023, odišiel po parlamentných voľbách do civilu po odvolaní novým ministrom vnútra Šutajom Eštokom. A teraz sa presunieme do zahraničia. Najskôr spomenieme našich najbližších susedov, teda Čechov. Po veku 76 rokov zomrel legendárny český herec Karel Hežmánek, zakladateľ divadla Bez zábradlí. Smutnú správu oznámila jeho rodina, ktorá požiadala o rešpektovanie súkromia. Príčina smrti nebola oficiálne zverejnená, ale podľa neoficiálnych informácií si Hežmánek mal siahnuť na život na strelnici v Příbrami.
Karel Hežmánek bol známy svojimi úlohami vo filmoch ako Z čerty nejsou žerty, Smrt krásnych srncú a Kolia. Jeho najznámejšou úlohou je postava Lucifera z rozprávky Z čerty nejsou žerty. No za svoju životnú rolu považoval Lea Popera z filmu Smrt krásnych srncú. Hežmánek hral aj v populárnych seriáloch ako Dobrodružství kriminalistiky či Zdivočelá zem. Počas svojej kariéry si získal srdcia divákov a zanechal za sebou nezabudnutelný odkaz v českej kinematografii. Cristiano Ronaldo, najpopulárnejšia osobnosť na sociálnych sieťach, s viac ako 600 miliónmi sledovateľov na Instagrame, spustil svoj YouTube kanál s názvom UR. Tento krok ukazuje jeho snahu rozšíriť svoj vplyv mimo futbalu. Kanál zahŕňa témy ako futbal, rodina, wellness a podnikanie, pričom za necelých 90 minút dosiahol 1 000 000 odberateľov. Ronaldova značka presahuje hranice futbalu s úspechmi v rôznych biznisoch, vrátane módy a hotelierstva. Napriek úspechu čelí Ronaldo aj kritike za kontroverzné podnikateľské kroky, daňové problémy a environmentálny dopad svojho luxusného životného štýlu. Pre mnohých zostáva vzorom, no jeho kariéra je tiež pripomienkou zodpovednosti, ktorá prichádza s úspechom. Vitamíny K a A sú často prehliadané, no sú kľúčové pre zdravie. Vitamín K, objavený vďaka kurčatám, je nevyhnutný pre zrážanie krvi a kardiovaskulárne zdravie. Ľudia na nízkotučných diétach môžu mať nedostatok tohto vitamínu, čo môže viesť k vážnym zdravotným problémom. Vitamín A, získaný z rastlinnej a živočíšnej stravy, podporuje zrak, imunitu a zdravie pokožky. Špenát je výborným zdrojom oboch vitamínov, pričom obsahuje aj antioxidanty a protizápalové látky. Okrem toho pomáha regulovať hladinu cukru v krvi a zlepšuje stav pokožky. Napriek jeho mnohým výhodám by mali ľudia s obličkovými problémami konzumovať špenát s mierou kvôli jeho obsahu kyseliny šťavelovej. Špenát je teda cennou zložkou stravy, no je dôležité ho konzumovať rozumne. Dvaja astronauti NASA, Barry Wilmore a Sunita Williams, ktorí sú na palube Medzinárodnej vesmírnej stanice, ISS, od júna 2023 sa kvôli technickým problémom s vesmírnou loďou Starliner vrátia na Zem až vo februári 2025. Pôvodne mali zostať vo vesmíre len týždeň, ale kvôli únikom hélia a zlyhaniu trysiek sa ich misia predlžila. NASA sa rozhodla, že astronautov bezpečne privedie späť na Zem pomocou lode Crew Dragon od SpaceX, ktorú štartuje v septembri. Wilmore a Williams sa stanú súčasťou posádky tejto misie. Vesmírna loď Starliner sa vráti na Zem bez posádky. Technické problémy so Starlinerom spôsobili spoločnosti Boeing straty vo výške 1,6 miliardy dolárov, čo vyvolalo obavy o jej bezpečnosť. NASA sa nakoniec rozhodla pre bezpečnejšiu alternatívu, aby chránila životy astronautov. Ak túžiš navštíviť miesta, kde sa natáčali tvoje obľúbené filmy, máš možnosť prejsť sa po uliciach, ktoré ožili na obrazovke. Môžeš sa napríklad vydať do Anglicka a objaviť filmové sety zo série Harry Potter, vrátane štúdií Warner Bros., či slávneho nástupišťa 9 a 3 štvrte na stanici King's Cross. Pre fanúšikov pýchy a predsudku sú tu ikonické miesta ako Chatsworth House a Stourhead Gardens. Milovníci Star Wars môžu navštíviť talianske lokality ako Kráľovský palác v Caserte alebo Villa del Balbianello. Chorvátsko, najmä Dubrovník, poslúžilo ako kulisa pre Hru o tróny, pre nadšencov muzikálu Mamma Mia. Sú tu grécke ostrovy Skopelos a Skiathos, ktoré zachytili idylickú atmosféru filmu. Na záver, ak máš rád Peaky Blinders, navštív Black Country Living Museum a ďalšie miesta po celom Anglicku, kde sa tento populárny seriál natáčal. Militantné hnutie Hizbalah, podporované Iránom, začalo útoky na Izrael zo severu ako reakciu na zabitie svojho veliteľa Fuáda Šukra pri izraelskom nálete. Hizbalah tvrdí, že zasiahlo 11 izraelských vojenských objektov, vypálilo viac než 320 rakiet a použilo drony. Izrael odpovedal protiútokmi a vyzval obyvateľov južného Libanonu na evakuáciu. Súčasné napätie eskalovalo po teroristických útokoch Hamasu na Izrael 7. októbra 2023, po ktorých Hizbalah začal s útokmi zo severu. Hrozba masívneho útoku Iránu na Izrael stále pretrváva, čo zvyšuje riziko ďalšej eskalácie konfliktu. Izrael naďalej podniká akcie proti Hamasu v Gáze, kde sú hlásené tisíce obetí. Alice Walton, dedička Walmartu, sa stala najbohatšou ženou na svete
po výraznom raste akcií Walmartu o 44%, čím jej majetok vzrástol o 25 miliard dolárov na 95 miliard dolárov. Tento posun ju vyniesol nad majiteľku značky L'Orealu, ktorej majetok klesol o 9 miliard dolárov v dôsledku poklesu akcií L'Orealu. Walton je známa svojimi filantropickými aktivitami, vrátane založenia niekoľkých neziskových organizácií. Medzi najbohatšími ľuďmi sveta dominujú Elon Musk s 244 miliardami dolárov a Bernard Arnault s 201 miliardami dolárov. Technologickí giganti, vrátane Jeffa Bezosa a Elona Muska, zaznamenali značné straty kvôli poklesu na trhu, s celkovou stratou v sektore technológií 912 miliard eur. Viac informácií sa dozvieš na našom webe. Vďaka Startitup máš prehľad o správach, na ktorých záleží.